všetky túto noc a ideme natočiť GTA starty, ako asi by ste, poďme na to. A teraz nebudú asi starty, lebo sú tu balošaky. Prepačte. Ale to mám byť policajti. Tak. Ideme napríklad túto a idú zase policajti. Toto nemám najradšej. Policajti sú tu na kolesa. Na kolesa. Nie dovolí. Aj tak to dávam. Ideme na to? Tak sme dostali. Toto auto je perfektné na startu. Toto je asi taký. Policajti sú chlapati, nepravda. To každý veľmi chlapati. No, na koleso a kolus. Ale toto asi nepôjde volečiť. Pôjde. Tak aj z kopca budeme startovať, ako asi Mister to robí. Ale aj s Myšom už natáčal asi Mister. To je každý. Tuto ide podľa vlak. To by bolo, kebyže preskočí vlak. No? Kebyže preskočí vlaka. Máme tu aj točenie videa, bolo sa Paťo Malík. Jaj. Toto je... Utekajú pre nás, ale ničím nerobí. Idú aj po mňa aj balašaci. Alebo to. Stop. No, chcela. Dnes mám to. No, prepáčte, že búram. Ale GTAčku každá sa dá. Takže to bude trocha búrať počko. Ale toto môže byť stále. Počkaj, nemôžem, lebo sú tu ľudia. Bolia, zavolajte tu do policajtu. Toto... Start! No to nebol start. Vy točíte starty, ale asi sa ma to darí. Ty som motherfuck. Živňa to ibu. Si to ty? Si druhá žena, ktorá má môj. Musíš tu stáť? Teba to bylo pre isté ruko. Poznáš ho. Na červenej sa nestojí. Vagoško, tam ja. Vagoš, to točíme starty. Tak čo ty myslíš? Nebudeme nikoho zabíjať, točíme starty. A na druhom videu budeme zabíjať blbčekov, motorkársky gang a ešte Vagošov. Toto sú vám veľmi staré, keď to podajú. Poslal nám. A kde? Skôr ich ja. Lebo niečo na mňa. No, policie si otvárajte, lebo vám dávam už. Má tu svoj dvor. A stav! A čo to To je? nebol stav. To bola len Myslím, že to je výsledná. musíme ísť do hory a tak. Tento, čo si myslel, daj spať na tyčku. Nemalo to byť vážne. Frank sa opýla na mňa. Kraj nechcel, aby som Haló, ale nemám kopce. Kde mám kopce, sa vás pýtam. Ale Frank zašiel príliš ďaleko. Zaujal si, čo teraz? Kopce sú tu není? mobil len zavolali na počítač. Čo má to uhodí mystosti. Moje nové dievča unesú. Asi to. To ti bude malička. To bol teda stav, skoro som sa zabila. Hej, zaľúbiš sa na mňa a Krenča bude No kedy spravím ten stav? Aby ma vynúčil spraviť niečo, čo nechcem. Ale ja Čo to nechceš? robím oveľa dobré stavky. Zavolám ja a rozhodne, keď to potom dostanem. A to Nie, keď chceš niekomu zabiť, nepomôžem ti. si dáme čas. Vážne veríš tomu, že Frank Hore. nechal ľudí, ktorí ma vybierajú. Na kolesa, prosím, yes. Celý život. Na kolesa. Tebe môžem pomôcť. Tam! No ja viem, že to nepôjde. Dúfam, že nás skoro. Ale ahoj, susedko.
Máš bazén? Aký malý ty? Aký malý máš ty stúl, a? Čo ma fotíš? Haló? Otec bol doktor čínskych medicín. Pa. Bol liečiteľ. Vyšepaga No, ideš volá policajta. Nemáš telefón, že? prítomčan. Dora ma zavolá policajtu, akože Tiež som keď nevedel. nemali telefón. Lenže môj otec S policajtami robí starty. ktorým sa najviac ubližuje. Lebo policajti sú hnusní, nepáčia. S policajtami nikdy nikto nerobí starty. Takže ani ja nebudem. S policajtami ešte s nima. No. Teraz si kde idem asi. Toto sú starty. Pištolky toho nebude. Tak toto aspoň len vyjde. No. Start povie na kolesa, na kolesa. Vždycky to robí. Aspoň, že toto sa to chce. Aspoň, že toto, že startuje. Yes, na kolesa. Dobre. No. Pred rokom a pol príslušníčka Skoro. Dvorková odišla z vojska v Afrike na humanitárnu akciu do Kambodže. Skoro do ľudí, ale Vojna zasiahla no nechce byť hore. Mama tu ide štartovať. No, mohli by sme si stáhnuť, že čo mal asi mystel, to lepšovla. No, to čo skakal parkour. Mohli by sme si to stáhnuť. Môžem v živote spraviť niečo lepšie. Toto starty, toto sú nie starty, toto sú kolesa. Teraz na tú budovu by som chcela skočiť. Čo má teba ten kraj? Nikto nemá na asi mystera, lebo asi myster je dobrý. A ďalšie ľudia má dobré. Aj so schovou má dobré. No čo? Čo tu robíš? A ďalší hráči ovlne. No tak ma budali. Ale teraz nemôžeme teraz starty. Start! Vždycky to nebylo. No poviem, už tento stav mi vyjde. Nevyšiel. No kolesa. Kurva, a teraz ako sa dostane? Nie. Pekne na stôl. Dobre. Na papier. Na kolesa. No, áno. Na kolesa, prosím. Ale taký jeden stát som urobila, že ale bolo to moc dobre. A skúsim ho ešte raz vrátiť. Ale to sú také nemožné. No aspoň tento stav. Dobre, nevedíte si krytí. Poď, stav. Tako. Prosím. Nie, nedávam to tam, nie. Teda kopce. Takže poďme ľudia, čo by tu byla také zastavka. Treba, príď. Zubní lekári po celom svete odporúčajú Sensodyne. Potom tieto starty sú o ničom.
Nie je doważona, nie. Nie je doważona. Nie. Nie umiem być stara. Co? No. Tamty, podmę... To mi mówi. To jest sprawa. Bo jest startowanie wyborów. Jak to tam jest. Mamy na to. Jeszcze ale prosím, dieta. Aj tak spokojnie. Bardzo się podobała. Powiedziała, że otoczka. Dobra, no to... Takže ideme na tieto. Neviem, či sa nám podarí to stať, keď som ho netočila, ale neviem, či sa nám podarí to stať. Ja som iba robila starty, keď som netočila. No, takže neviem, či sa nám podarí. Ale nie, lebo ten start bol točený. To bolo točené. Z tohoto. Toto je. Poď, na strechu. Ne, nedalo by to, ne? Aspoň, že umre. Ne, nedá by to, ešte má to prekopy. Dobre. Ako si to je? Späť, ale robím vás. Tuto. Čo? Toto nebola točená? Vôbec to nebola točená. Môžete to dať túto už? Si moja maminka, môžeš mi dať točenú? Facku. No, prosím na strechu. To nebola vlastne točená. Dobre, čo by to? Dobre, nebavím sa s tebou. Prečo si išiel z auta? Dobre, Franklin. Dobre, takto nám zostalo auto. Tak, nebude zostávať auto. Môže nám takto zostávať niekedy auto? Nemôže, lebo toto je zlé auto potom. Ako tam mám nastúpiť? Toto je teda prostšie, lebo toto. Môžete byť tak, dobre, auto. Tak čaute ľudia, dávajte lajky, odber a môžete vás sledovať ďalej. Budeme točiť normálne GTAčko. Majte sa a ešte točíme nové GTAčko.